Zdravím, dobrú ránku. Tento live bude trošičku dlhší a bude trošku také moje vyjadrenie, čo ja si myslím, aká je situácia na tom Slovensku, hej, čo sa týka našich Rómov, ktorí žijú v osade. Ahoj, Norbika. Alenka, potom ti zavolám, lebo busy som, nestíham ani ja. Strašne veľa toho mám. Včera mi volali zo Slovenska, z Košic, a som dobre, že infarkt nedostal. Potom ti zavolám. A Irenku pozdravu do mňa. Poprosím, dajte to na stránky a nalejme si čisté víno. Čisté víno, my Rómovia, hlavne si nalejme čisté víno. O to tu bude, tento live bude ohľadom nás Rómov. To je jedno, jakí Rómovia, ale o nás, či sú to českí Rómovia, či sú to slovenskí, či tu v Anglicku, hej. Budeme sa rozprávať o našich Rómov, o naše tradície a v čom sme majstri sveta, my Rómovia. Dobre, ujo. Zdieľajte, dávajte to na stránky. Bach, talete, avente, delo, del. Ten žutine lorom. Irenka, zdieľaj to. Grunzova. Rakim po stránke. A ten live bude o nás, o Rómov. O všetkých Rómov, ktorí sme. A jak žijeme, čo... Save sám, v čom sme najlepší, v čom sme profesionáli, my Rómovia. Kerenu, taj len... Strašne veľa ľudí mi voláte od včera. A aká je situácia? My to tú situáciu poznáme veľmi dobre. Hlavne ten Trebišov, čo je. Tú situáciu ja veľmi dobre poznám. Tam v Trebišove furt sa niečo robí. To každé pol roka, ale to je len furt Trebišov. Pritom máme osady, tých Rómov je tam strašne veľa. Máme tam asi 1100 osady, ale ten Trebišov furt dačo tam nové je. Tá chudoba je na Slovensku. Sú úžerníci, sú pasáci, naše dievčatá šlapú na uliciach pod nátlakom, takže pasáci a naše dievčatá sú v teréne od 12 rokov, 14, 15, proste robia tie prostitúcie, šlapú, hej, jak sa hovorí, hej, že ich nutia, alebo proste nemajú životné podmienky, proste nemajú prácu, nemajú nič, proste sú nutené. Či to je v Čechách, či na Slovensku, proste je to hrúza. Ale čo chcem povedať, čo som veľmi zdesený a čo ma normálne totálne vytáča, fakt, čo už nevládzem sa ja na to pozerať, lebo to, tie liveky a to všetko sa robí 5 rokov a tú chudobu sledujeme už, ja aspoň sledujem, ja som aj žil na Uniku 9, viete veľmi dobre, žil som medzi Romami, ale tá situácia 20 rokov dozadu bola celkom iná na Slovensku, jak teraz je, jak žijú naši Romovia, teraz v týchto časách. A že čo sa vlastne robí na tom východnom Slovensku. A ako žijú naši Rómovia. Aká je chudoba, ako zdierajú, ako už si užívajú tí užeráci, ak si užívajú ten luxus, hej. A nikto s tým nič nerobí, hej. Nikto s tým absolútne nerobí nič, takže užera je tu dlhá roka. A dokonca dostali sa ako starostovia, dokonca sú poslanci, títo užeráci, hej. Dosť veľa užerákov je poslancov, aj z rómskych starostov sa dostalo, hej, vďaka tejto užere, lebo vedia si kúpiť tieto rómske hlasy za 5 kg kolbásy, 2 kávy a jednu krabičku cigaret, hej, takže keď už si nalieme vínko, čisté vínko, čo sa týka nás Rómov, tak budeme rozprávať pravdu a budeme to rozprávať v slovenskom jazyku, že by rozumeli všetci, hej, lebo naši Rómovia niektorí nevedia rómsky. A furt ma žiadate, že Norby, buď tak dobrý, keď budeš robiť tento živý live, tak rozprávaj slovensky. Tak budeme rozprávať slovensky. Čo sa stalo za tých 30 rokov? A kde spieme my Rómovia? A kde sme sa dostali my Rómovia? A kde je vina? Lebo my furt hádžeme vinu, viete, najlepšie je hodiť vinu na druhého. To nie ja, to on, hej. To presne robia aj naši Rómovia, hej. Presne to. Proste to, že nemáš robotu, proste to, že nežiješ, to, že máš 8 detí a vieš veľmi dobre, že nemáš strechu nad hlavou, a nemáš prácu, nemáš žiadne podmienky, nemáš financie na to, že by si sa postaral o tie deti. To je drzo spraviť 8 detí jednej žene. Keď nemáš strechu nad hlavou, nemáš prácu, nemáš nič. Nemáš žiadne podmienky na to. A je to drzosť spraviť rómske ženy. Však tieto ženy, ktoré sú naše, len trpia nám Rómom. Nie ženy sú na vine, my chlapi sme na vine.
A viete prečo? Lebo my sa nevieme o nich postarať. Nielen o tieto romské ženy, ale ani o vlastné deti sa nevieme postarať. My ako rodičia, ako Romovia, nevieme im dať chlieb. A je to veľká hanba. Že dospelí ľudia, a vidíte, že žena má 5 kila aj s topánkami, tá je zrobí ešte 8 dzenci na buchace. Strechu to nad hlavou nemáš, robotu nemáš. Peniaze nemáš, nikto ti neprispieva nijak. A len furt plačece a furt hledace vynikov. To nie my zrobili, to ty cigánico v Anglicku, to oni furt s nami vyjebujú. Všetko zle, čo sa robí, všetko dávate na druhých, ale nikdy si neviete priznať chybu. Áno, ja som ten somar, ten sprostý kokot, ktorý som dal insurant, ktorý som dal pas a som dal toto a dal som spraviť a dohodol som sa tak a tak som sa s nimi dohodol. Je to vaša vina, všetko, čo robíte, je to vaša vina. Hľadáte riešenia, hľadáte chyby na druhých. Hľadáte na druhých. To, že užera je, to, že sú pasáci, sú. To, že sú mladé dievčatá šlapú na ulicách naše Romky, to je tiež pravda. Či to je v Čechách, či to je na Slovensku. Prostitúcia a raz a navždy by sa to malo zastaviť. Ale jak to zastavíte, keď vy to nejdete nahlásiť na políciu, nejdete to udať? Na čo robíte živé vysielanie? Že by vás videlo 1000, 5000 ľudí? Na to, na čo to je dobre v živom vysielaní? Keď máte nejaké problémy a vidíte, že niekto z vás, niekto vás zneužil, zrobil z vás bielého koňa, idete to udať na políciu, nerobte živé vysielanie, ale idete a normálne to udajte. Máte dôkazy, viete, že ste prišli do toho Anglicka, že ten človek vás zobral kvôli tomu a tomu, hej, a že vás pustil domov bez korun, bez všetkoho, bez peňazí, proste vás využil, vašu identitu, vaše doklady. Proste on z tých peňazí nejak žije, hej, ale nie je to... Ja preto sa nechcem ani tak do toho púšťať, lebo viete, akí sú naši Romovia. Tu sa tak povie potom o 2-3 dní to tak, a na tretí deň to budú všetko rodzina, hej. Preto ja sa do takých vecí nechcem ani púšťať. Lebo pokiaľ to nie je čierno na bielo, pokiaľ to nebude papier od polície, že to naozaj, že to udali na políciu, tak do toho sa nechcem ani zapájať, ani absolútne nechcem, lebo viem, akí sú Romovia, že jeden deň, druhý deň, dva dni to bude vojna na Facebooku, hej, a na tretí deň sa vymažú všetky videá, všetko sa vymaže a potom to bude nakoniec, že to mi je rodzina, hej. Tam sa oni nejak dohodnú medzi sebou. Možno, že narýchlo mu pošlu nejaké peňažky, nejaké drobné a bude všetko ticho. Preto ja sa do toho nechcem ani tak púšťať a proste ani nechcem sa tak aktivovať. Ja chcem len povedať skrze takýchto ľudí, skrze tejto chudoby, lebo ja mám určitý ľudí rád, mám Romov rád, hej, milujem romskú kultúru, milujem Romov, ale nemám rád ľahostajných ľudí, ktorí preto nespravia nič. Nerobia absolútne preto nič, ani sa nesnažia. Ja tiež som žil na Slovensku, tiež som jeden, ktorý som žil na sídlisku Luník 9, tiež som Košičan, tiež som mal veľmi ťažké sa zamestnať, ale som prišiel do Anglicka. Nesedel som, nečakal som, kto zrobí zbierku, alebo kto mi kúpi veci, alebo kto mi pošle keksy, alebo cukriky pre moje deti. Proste každý jeden rodič má určitú zodpovednosť. Nebolo mi dobre, išiel som do Nemecka. V Nemecku som neprešiel, išiel som do Belgicka. Belgicku nie, prišiel som do Anglicka, ale hľadal som to riešenie. Hľadal som to riešenie, aby som sa postavil na nohy, aby som vedel žiť a uživiť túto rodinu. Predsa nie je normálne spraviť, však to je nezodpovednosť náš, keď niekto spraví 8 detí. 8 detí alebo 10, hej. Dobre, deti sú z lásky, deti za to nemôžu, hej. Ale rodič, ak trošku rozmýšľam, premýšľam, keď nemám strechu nad hlavou, nemám peniaze, nemám... Však nezrobím žene 8 detí alebo 20. A budem žiadať ľudí, pošlite mi peniaze, pošlite mi jedlo, pošlite mi cukriky, pošlite mi veci. Však už dosť toho, však skrze vás my všetci Romovia trpíme, ktorí chceme žiť, pracovať, ktorí žijeme. Skrze vás nás to tá majorita súdi, skrze vás sme všetci hodení do jedného mechu. Skrze vás, lebo vy ste ľahostajní, nechcete zmenu, nechcete sa lepšie mať, jak by ste mali. Vám to tak vyhovuje žiť v krabici, v skrine, to ani neviem, či to, čo to bol bunka, to bola skriňa, to všetko bolo tam, sa desky sa zode, to ani neviem, jak to mám nazvať. Jak môžete takým veciam prispôsobiť, ja som blázon z toho, jak môžete v takých podmienkach žiť, jak môžete vydržať. Prečo s tým dačo nerobíte, prečo nejdete do Čech hľadať si rovša, v Čechách je plno práce. Však chlapci z Českej republiky tam furt vyzývali ľudí a potrebujú mladých ľudí do práce.
Škodovka, čo je tam, Mladá Boleť pláva, však tam plno Slovákov robí. Čo mne volajú, robí toľko roboty tu, na je toľko Slovákov tu. Robota a robota, robota a robota je v Čechách a nemusíte prísť ani do Anglicka. Však žena k nich zostane s deťmi doma, chlap nech ide do roboty. Keď už toľko detí si zrobiť, dáce si zrobiť toľko detí, 8, 9, 20 zeci. Čak to určitá zodpovedť, tu sa musíte o to starať. Nielen vyjebať na dzigac. Na čo buje peste del te kurel? Bo paj za meno gadže cham bial tu maro. Bo na džane niča buje peste den. A paj zužaren koso tu Mendela. A ešte aj keď vám pošleme, ešte aj keď vám dáme peniaze, tak ešte sa ani poďakovať neviete. Mega ani Adana džane te paj kerel. Človek, ktorý vám pošle, ktorý vám pomôže, dá zo svojich vlastných peňazí vám pošle. Ešte ani poďakovať sa neviete, ešte ani to neviete. Na džane nič. Pe bari lacan tu meno Roma. Mám rád ľudí, mám rád Romov, mám rád romskú kultúru. Ale nie takých, ktorí sú lahostani, ktorí nerobia nič pre to, ktorí len plačú a čakajú a potom hľadajú vinníkov, hľadajú vinu a hadžu na druhých. Tá on zo mnou vyjebal, to ten mi užerník je a to ten toto zo mnou spravil. Jak malé deti, ta však nedá mu pasiť do luky inšurant. Však vieš veľmi dobre, že ID a také veci sa nedáva nikomu, že to musíš mať furt pri sebe. A ty keď si to odozdal, ty keď si tomu osobnému dal, tak ty si s tým musel aj súhlasiť. Ty si s tým musel aj súhlasiť, tak potom sa nehraj, že ty nevieš o ničom, že s tebou bolo vyjebané. Lebo ty keď zoberieš pasy a doklady a inšuranty a dáš tej dotyčnej osoby do ruky, tak to znamená, že si s tým súhlasil. Vy sa veľmi hrajete na nevinných, vy nič nerobíte, to všetko druhý robia, to všetko gadže robia. To nie my si robíme, taký život. Gadžo si povedal, zrob žene 8 dzeci. Abo my sme ti povedali, abo ja som ti povedal, zrob žene 8 dzeci. To my sme tí najhorší, my sme tí najhorší, my sme Romovia, my, ktorí sa snažíme, ktorí chceme žiť. Ja za robotov a za dobrým životom som prišiel až tu do Anglicka, že by som sa mal dobre. Hľadal som riešenie. Nesedel som doma, nečakal som na zbierky, alebo kto mi čo pošle. Ale som prišiel tu a pracujem a makám. A mám sa dobre. Ale za to si môžem ja sám, jakú som si život spravil, taký ho mám. Ale vy preto nerobíte nič. Nič na keren. Čaroven. A mandarlove na mange, bo ja som povedal a som prisahal, že ja už do osady ani cent nepošlem. Ani cent. Ani cent. Ani takú obyčajnú vodu nepošlem do osady. Chce sa mať dobre, lebo jen sa te uštele minženca a do búča. Do roboty nečuču piť kávy, cigarety. Majste maťarel o pále, o károv, minča, te pílo, pánky, te kele, te boňar, bo ča boňar, keren sa má, ten sa lajci, keren, káke. Ča boňar, keren. Ča den put, te pílo, čuču, muču, o pájenko, o cigarety. A pájz ma sa má, te ptále peščil, keren, lange po Facebooki. Lange, dili ňam, engi zájon. Lač, keren. Megako sa má, te sa čivé pestále. Dili ňajú navri, pájda Facebook, pe bialka la lajfi, avri, dili ňajú navri. Ando buča te džav, te kerela, te nane kere buča džav po Čehi, te nane ade džav dvreder, bičava vre romes, narov skera vo pindro čanga. Daman ge te kera aver le lencen, aver čaven. Ta nane so papa, nane so tepi, pani žužo tu me nane kere. Ale čaven džav ne navi te kurel, jek palavero čave. Pada sa njednički nala džan pes. Pada jednički sa ne čaven te kerel. Ta pitnú vodu doma nemáte do matky, kurvy, piči s vami. Lača menge kerelero, menge savorero, menge tu me lač keren. Andre mi čekale laj fenca so keren. Ta čarov keren pekal nešte sa Andre teper. Ta so aj si dili nejo navri. Laj pí keren, na la džampe zemelo, bol derize čori pensi kaven.
Aj co, čo rypen som odal Iloky, keď delám Dremič. A naštia sa no Gadža a Mender. Naštia sa, aj som čo rypen. Však to ani byt, ani dom, ani skriň, ani krabica to není do piči. Čo to je, v jakých podmienkach žijete do piči? 8 deti si dáte najeba do piči s vami. Nehambíte sa. Do roboty všetci do piči. Ja lutujem všetky romské ženy do piči, všetky romské ženy lutujem. Že s takými kokotmi musia žiť, jak sú oni. S takými kokotmi, ktorí sa nevie postarať o deti, o svoje, o svoje vlastné deti. O svoje vlastné deti sa neviete postarať, matky vám do piči. Nevieš mu doniesť pohár vody, čakáš, to ti pošle. Zbierky kamen, ty fusi za tu mende na zbierky. Čalové kamen zbierky, to bude sa kodal Andremič, áno, bú, čar. A užerníka te hinote, soskerové po užerníka, penel, užerník. Čak vy sami tam chodíte, žobrať chlopa na dvere. Tak krze vážijú to tí užerníci, lebo vy ich podporujete do piči. Vy ich podporujete, prečo ich nejdete udať na policiu? Prečo ani jeden z vás nejde udať užerníkov? Prečo nejdete ich udať? Ale plačete tu na nalajvkách, užernicu. Ale ani jeden z vás nešiel ho udať. Cocké nadžal, strach máte, nie? Lebo vám to vyhovuje. Lebo tam máte furt dvere otvorené. Zaklopeš, dať si kávu, cigarety, dať si toto, vinko si dá, dva pivka si dá, štyri čučáky, púčáky, máton, driňavná, svajú kelen, boňar kelen, si depeč, kelen, pestele, vange, a dá ju myšte, a dá tu menge myšte kelen. Toto je váš život. Ďalej nechcete ísť dopredu, niečo zmenu, niečo robiť. Techal, te pila, bute kurel, a dá im tu mendal. Techal, te pila, bute kurel, buča vente kerel. A ver pes mi starina, nech sa starajú Gadžovia, nech sa starajú vláda, a my Romovia zo zahraničí, budeme vám posielať peniaze. Kada tu menge bebičavava, kada? Kada me tu menge bičavava, ani korun, ani cent. Ani cent! Ani cent nikomu už nepošlem. Ja mám svoje deti, a ja budem podporať len takých ľudí a takých Romov, ktorí sa naozaj snažia a ktorí niečo chcú dokázať. Takých budem podporovať. Ja. A na lelence, vyjebance, pučaro, čučaroši, feťáka, ofetina, sačko, hodili neumengi sa, jo. Hedať fetinel, hodať fetinel. Teda, jak som videl toto video, ani ho nechcem dať vonku. Ani ho nechcem, bo toto video, jak vám ja dám vonku, to dá mer na no nervy. Šune Romane, pelav tu menge Romanes. Biča de mange je groma videos, a mena pa čas. Eda jam do kert pohádio, sačko a fetinel. Mengi sa fetinel. Okisera orom, ovsačko a fe, očavo, opašeš paretaca z ovsačko. No a toto je romská komunita. Ja som povedal, že tento live bude sprostý, že bude ťažký tento live. A bude u nás o Romov. No skrze takýchto Romov my sme tam, kde sme. Skrze takýchto Romov nás gádžu a ponižujú a hádžu do jedného mecha. A ja sa vás pýtam, Romovia, všetkých sa vás pýtam. Sme my na vine? My, ktorí chceme dobre žiť? My sme na vine? Že sú takí Romovia, ktorí sú ľahostajní voči sami sebe? Ktorí nevedia dať vlastnému decku pitnú vodu, nestarajú sa o to. My sme na vine. Abo Gadžo je na vine, abo kto je na vine. Sami sú na vine, lebo nechcú zmenu, nechcú sa mať lepšie. Že by kúpili decku raňajky, puding, jogurt, a si kúpia čučo, abo pálenku, abo kúpia si tovlens a začnú fetovať. To je na vine. Ja sa vás pýtam teda všetkých Romov. To je na vine. Či my sme na vine, alebo či sú to Gadžovia na vine, alebo či je politika na vine. To je na tom vine, na vine. Ja sa vás pýtam. Kohým peáda pevina pesávro? Boj ma manšie rodu kaltú medal, savore romenda. Bo ča vareso pes kere, a čo ča mange vičine. Mange pije norad.
Mange pijen orad mange čavičin, kerem vkuse norbi kada kada. Mesom prokuratoris. Mange navičinen kalabuča. Ja tiež mám svoje problémy, ja tiež mám len jedny nervy. Už za 5 roky vás poznám jak hodinky všetkých sabor romen tu mendikio mabri. Co tu men dokázinen? Čo dokážete vy? Starinen pes keren, džanan do búča, starajte sa o deti, o manželky, o vaše, doneste deťom vodu. Vodu pitnú im dajte, to je jedno skáľa, keď aj 200 km pôjdete peši. Ale donestiem tú pitnú vodu. Starajte sa, robte niečo s tým. Nielen čakajte z mesiaca na mesiac. Čo vám spadne z neba? Z neba vám nespadne nič. Pokiaľ vy sami sa nebudete snažiť, pokiaľ vy sami nebudete preto chcieť zmenu a niečo preto robiť. Ja som chcel zmenu. Hľadal som robotu. Aj v Čechách, aj v Belgicku, aj v Nemecku. A našiel som tu na v Anglicku život. Preto som tu 20 roky. Kvôli tomu, lebo som chcel žiť, chcel som zmenu, chcel som sa mať dobre. Chcel som mať aj vodičku, aj mliečko som chcel mať pre deti. Aj mliečko som chcel mať. Aj dobre cigarety si zakúriť. Chcel som sa mať lepšie. Preto niečo musíte robiť aj vy. Nielen čakať a hľadať vinu. Táto nie ja, táto všetko vúni zrobili. A ty nič nezrobil. Ty si nič nerobil. Ty si len furt čekal. To si co dá. A skrze vás sme my všetci tak ponižovaní. Sáme no gáže čvena, no je gón. A čarov keren. Ta automaty sú skebajnen. Automaty. Avel va keremanca kanak. Avel. Budzerantale ave va keremanca. Avel. Ta metu mendikion pepes keriaka. A ne kočma sarsana skerepeštácia. Na stanici som vás videl ja. Deťo v kočiku, odúčave crdela zeromni, a tu pijas, tu ke fajniča pime lovina, že dá tu frajeris a bajnes tu ke automaty. 23. 21. sa rozsociálky chudem. Peťareno automaty. Máťon, paš deno lovela romňake hoj bajnel, očave lange, roven, ej mi čujul. Kodak hasala s čavor. Mejom 50 eur diom le čavor, si ňom len getechal. Na kamio ma dáte varak, nechcel som o tom rozprávať, ale už vás mám tak. Tak vás mám. Tak. Ešte máte drzosť vyrobiť živé u vysielania a ukázovať to tú rinu a špinu, to tie krabice, jak žijete. Tá ukážte dobré veci, jak žijete, v čistote, v hygiene. Jak sa učia deti, ako máte prácu, toto dávajte na Facebook. Dobré veci dávajte, pozitívne. Čo podporíme každý jeden, čo to budeme zdieľať. A na okandy pen, Erinia ML. Bo sámen tele, to ven tele, oni piasa, no gáže, mange vyčine. Pre Boha, no pán Milanský, čo sa to robí za na to? To čo toto deti tam sú, hole, to kde sú? V Afrike? To kde, jak v nejakom meste to je? Na Trebišov. Na kerenkala lajfi bešen telima. Ma dosi kadjana da čo ripeno da oni pija vridili nja. O gađe košker keren. Nasikaven ML. O kandi pen. Sikaven o lače buča, o žuže buča sikaven. O rajkani ben. A da sikaven. Penješće sa tu menca ima. Bo bi al tu maro amen hano sveti oni fi. Dege šale! Bo še ova čo živi pena kamen. Bo bi al tu maro dena še am nabijalo kotle bas. Bo ge al te hina na novi teh i temu teren. Bo bi al tu maro na delas pez te žive li je ketane. Ano je vhodo za nejek brana pez na delas. Ne dalo sa žiť pod jednou strechov. Bo ge al hinja na no anovi teh i al temu teren. Šikat ste išli do výťahu, srad ste išli do výťahu. Láš bari amen gekeren Andre Mištumenca. Ta prejačen kalelaj v kenca ima, na žobrine na mangen, džanandro buča, amen hinčave. A ke kamen sveder te dživel ta džaker buči, džano če iko džano svetos.
Diga mare Slováka, Kašaker, Roma, Džikana, da te ine. Moja rodina z Kanadie je za prácu, za lepším životom. Iď sa aj vy do Kanady. Za na 8 dzeci bere sociál, je tato, není drahé. Maj so som chojal do Petu Mende, že už nenachádzam slov Petu Mende. Oda kandipen, oda me verejne si kandipen Facebooky. Ta raz, dvakrát ukážem, ale na furo čoripen, o čoripen, o čoripen. Do jeho sada, do jeho kulk natočinen, do jeho kulorot natočinen. Čo čavore, lange, či pindra, oda sa ugáže diken. Calo sveto z Mangevičin, kerďa da dive. Calo sveto z Mangevičin, kerďa, čo to sa robí na Slovensku. A to len fur Trebišov. Není dedina, len Trebišov. Ode nek barender buzeran, tačivin Trebišiste. Nek barender buzeran, bo da sam bratranci, sesternici, lepa leskrečave, lepa čankerečave, leskrečave, sa oma škarpeste, od ťahy, obuča, o intereša, sama škarpeste. Brežal dutrin, divec, pa je sapa peste, kose, pa je pen braciku moj. Pa je pen braciku. A prejačenka, ale bučen dar ima. Dávajte vonku pozitívne veci, pekné veci robte, robte kvalitné, robte kvalitné pesničky, natáčajte kvalitnú hudbu, kvalitné videá natáčajte, robte pre spoločnosť niečo dobré, jak ženy vyšívajú, jak tancujú naše deti, toto dávajte na živé vysielanie. A nao kandipen okula je liňa mutera. Diliňa je ona, vite, a vite, diliňa je janac. Keď si varka za čori pente, ale chuden. Tak to za to môže, že tak žiješ. Tam herni džanes te paň, te fetinel džanes. Te pijel džanen. Nachojaren mám, bo dík som tu meca mekera rozíža, tu mekade po lajfos. Nala džampes. To sociálky chudem, ta teli je divé sa prepijen. Sáno herničíven. A me jarkeren kadele romen, angličanen. A me nade tu me jarkeren. Le anglické romen. Ta se máme zabúčiť raz. Naši Romovia, ktorí žijú v Anglicku, robíme, ťažko robíme. Pracujeme. Každý jeden chodí do školy, vzdeláva sa, študuje. To, čo bolo pred 20 rokmi, to robil každý jeden. To nerobili len Romovia, ale už sa to nedá robiť. Máde peja o Anglicko, peja. Máde ča búči, búči. A ja som vedel prísť až tu do Anglicka za lepším životom. Že by som sa mal dobre. Za robotu. Doma som nevedel žiť. Nedalo sa. Je diskriminácia, je rasizmus, to je pravda. Nevedel som sa zamestnať, jak Rom, jak Cigán, som sa nevedel. Ale som hľadal riešenie. Ale nezrobil som žene moje 8 detí. Vedel som, že je ťažká situácia, že je ťažký život, ale som jej nezrobil 8 detí. Mali sme len dve malé deti. Ale ja som pracoval. Ale to bola robota len na... Bola robota len na toto, jak sa volá, na... Na... Nie na aktivačne, ale... To bol určitý projekt. Neviem, jak sa to volá. To, nemám to na jazyku teraz. Proste tá robota bola len na rok. To bol taký projekt spravený na... Na Luniku 9. Aj to spravili naši farári, ktorí tam žili. Ktorí sú aj doteraz tam. Tá cirkev je tam doteraz a oni zamestnali okolo 300 alebo 400 Romov. Tak sme pracovali, potom nám predlžili tiež zmluvu, som robil vo VŽ-tke. Proste takto išlo a bolo veľmi ťažko sa zamestnať. Potom som sa zamestnal až v Michaloviec vo firme Jazaki, neviem či to poznáte, tí ktorí žijú v Michalovce tak poznajú. To je firma BMW Kablová montáž tam je v Jazaki, tam som pracoval. A to som dochádzal z Košíc až do Michaloviec každý deň a bolo to veľmi náročné, ale aj napriek tomu som chodil do roboty, lebo som potreboval tie peniaze a som chodil každý deň, som robil 12 hodín od 6 do 6, ale som robil, som chodil z Košíc ráno o 4, o 6 to začalo a do 6 to skončilo. Proste ja som nastúpil do roboty o 6 a o 6 to skončilo. Tam a 2 hodiny do Košic, som bol doma o 8, osprchoval som sa najedol a o 10 som zalahol a o 4 som bol naspäť hore.
Zas som išiel do Michalovce, zas som išiel do roboty. Tak som robil 3 mesiace, no som nevládal. Mal som horúčky, proste psychicky som to nevládal a bolo to na mňa veľa. Preto som sa rozhodol ísť ďalej. Ale som robil, pracoval som, nesedel som doma. Nečakal som na niekto, kto mi pošle zo zahraničia. Nečakal, kto mi čo dá. Ale som robil, pracoval som. Nečítam komenty, lebo to veľmi beha, nestíham. Prepáčte ten kašel, ale... Strašne som nasratý a mi poslali to video, čo som videl. A toto video ma dostalo. Preto som povedal, už ani korunu nikomu. Ani cent nepošlem. Ani cent nikomu. Už všetci nech sa na hlavu postavia. Ja viem, čo je ťažký život. Ja viem, čo je chudoba. A viem, čo je aj dobrý život. Ale že by som ja podporoval nejakých takých ľudí, neni COVID. COVID som už mal. Počkajte, musím to otvoriť. Joj, už a potravám mange. Ligen ma smedinel. Joj, kašlem. Kde by ja som podporoval nejakých takých ľudí, hej? Dobré, chudoba sa dá odpustiť. Dá sa odpustiť. Ale špina nie! A žiadam všetkých, Savore, Roman, Tumen, Manga, hlavne na východnom Slovensku. Už nerobte takéto videá. Nerobte také videá, neukazujte to, ten bordel a to, tú špinu, ten čoripen. Bo ande ma tádil. Neukazujte to. Natočte tak len svoju tvár a rozprávajte o tom, tak, jak ja robím. Neukazujte, nezverejňujte to, tú chudobu. Bo to je katastrofa. Bo ten chlap, ktorý je tam, a ja keby som bol pri ňom, mele zajci marav, že diliňajú mangetelo vasta. Les mardio mas, nalávaj, les mardio mas. Že toľko detí je tak, som vedel správne, že sa nevie postarať o vlastné deti. Však to zvieratko, ten tigr, alebo tá šelma, spraví preto všetko, že by to detsko ide loviť. Žena je doma s malou a lev ide loviť. A donesie to jedlo zubami, donesie, dotiahne a donesie mladiatku. Donesie, ale oni nevedia, on kerebešen, obudzeranta. Obudzeranta ča kerebešen. Bešen a ča o kávej o moja, o pietky. O kávej, pa jespe starkerem budzerantem štirákem. Uren čeňa, toven majú váčky, uren tangy, uče kamašti, kelen, boňaren. Kerem pe star budzerantam do lajfi. Znudy, nanes o ten kerel. A 62 euro im je dobre na mešac. A so. Sám do buča, les mardiu ma zaj se muršes. Kaj se muršes kampel te malu, dan davri te demel. To vie zrobiť žene 8 detí a nevie doniesť ani jeden chleb, ani jednu, ani pitnú vodu. Kaj se muršes ke kampelu, dan davri te demel. Na te saj najnel, terovel peleste. O dan davri te demel. Zhora toto všetko vybiť a dať na vozík. Te pagereles. Lebo to není otec, to není rodič. To není rodič. To len zničil vlastnú ženu, lebo žena, ktorá, aj keď sú naše romské ženy, sú krásne, každá jedna je babika. Každá romská žena. Len my Gromovia sme chlapci kokoti. Ja nie, no, ale dosť veľa. Oni ničia tú krásu, čo žena má, čo naše ženy majú. Tú krásu, tú nádheru, tie oči, to všetko ničí. Oni ničia, takíto buzeranti. Tú krásu všetko ničia. Nás pravia jedno dzecko, druhé a do roka aj dva. Bo v januári porodí a potom porodí aj v decembri. Takže do roka rodí aj dvakrát, jak pes. No oni len robia dzeci, jedno za druhým. No má 8 detí. 20 detí zrobia, to sú aj majstri, oni sú majstri na toto narobenie dzeci. Aj 18, 12, 14, 15, 20. No ona potom vyzerá tak, ona je taká. Ani buj,
ani Čúča, ani Darda, ani Ojak, ani Obala. Padla jej krása, padla jej ženskosť, padlo všetko, jej hrdosť, jej krása, všetko spadlo. Takýto buzerán všetko zničil, všetko pekné, krásne, čo bolo na nej, na jednej žene, na Romke. Takže ja nikdy nebudem dávať vinu ženám, nikdy. Nikdy, ani jednej nebudem dávať vinu, jak žije. To všetko môžu to tí buzeranti za to, ktorí s vami žijú. Oni sa nevedia starať, oni nevedia robiť pre to nič a nevedia robiť hlavne pre svoje deti, lebo to sú ich deti. Pre vlastné deti nevedia spraviť nič. Nevedia doniesť jednu pitnú vodu pre svoje vlastné deti, ale budú čakať, že príde niekto, jak je Hmilánsky, a budú mne volať a Hmilánsky bude len pošelať z penieži. Stovka, 200, 300, 200, 300, stovka. Ja budem len posielať veci, budeme posielať jedlo, ja budem mať hlavu, ja sa budem trápiť, ja nebudem spať, ja budem mať hádku doma so ženou, ja nechám moje deti na stranu, budem sa venovať vám, budem robiť všetko, že by ste sa mali najlepšie, že by ste mali tie najfajnejšie papa, aj čo najviac peňazí, a potom ja budem ten najhorší a ešte sa ani poďakovať neviete. Ešte maj zablokujete. Nechcel som, ale to video ma donutilo. Nasar Murša. Nemôžeme, my jak romský národ nemôžeme byť hrdí na vás, na chlapov. Bo sasam buzeranta. Sasam buzeranta čaleča vente, keľa starať sa neviete. Žiť neviete. Neviete dať ženu to, čo si žena zaslúži. Neviete dať ani lásku, ani dobré slovo, ani pekné slovo. Proste nič. Tá žena vám len trpí a deti takisto. Naše ženy vám trpia a deti takisto. Od hladu, od smedu. Deti vám zomierajú od zimy, od jedla. Bo im neviete dať, jak rodiť nič, jak otec, jak hlava rodiny. Žiadna zodpovednosť. Nič. Hambov ste. Nie ste nám hodní, nie ste romský národ, ale sa neprirovnávajte k nám. Lebo my sme len zo pár ľudí, ktorí bojujeme a hrdo bojujeme a kričíme do sveta, že chceme zmenu. Ale s vami sa nedá. S vami, keby ja som sa dal do kopy, to je prehratá vojna. Ja keby som mal teraz, že keby tak, kde som mal ísť do vojny a zobrať vás, týchto buzerantov, ja som prehral vojnu hneď, len na začiatku. Čo len by som krok dal, už som prehral vojnu s vami. Ja potrebujem zdravých chlapov, zdravých ľudí, mladých ľudí, školených, vzdelaných. A s takými ľuďmi ja chcem pracovať a pomáhať takýmto ľuďom, ktorí si to naozaj zaslúžia, ktorí môžem byť hrdí, oni za mňa a ja za nich. Jak sa hovorí, jeden za jedného a jeden za všetky a všetci za jednoho. Za takými ľuďmi a za takými Rómi ja sa môžem bojovať a postaviť. A nie za takými, jak vy ste. Vy ste zbabelci a hamba romského národa. Že ste všetko zničili. To, čo ste mohli, ste zničili všetko. Všetko ste zničili. To všetko krásne, čo naša romská história je najkrajšia na svete. Máme veľkú históriu a veľa sme dokázali a veľa sme prežili my Romovia. Aj naši predkovia. Naši predkovia zomreli len kvôli tomu, že boli Romovia. Ich strieľali, ich zabíjali, ich znásilňovali. Počas prvej a druhej svetovej vojny. Keby oni mali tú šancu žiť v dneskajšej dobe, verte tomu, že by robili niečo, bojovali by. Spravili by pre to niečo, že by sa mali lepšie. Nesedeli by doma na zadku. Lenže oni tú šancu nemali. Zomreli len kvôli tomu, že boli Romovia. Tú šancu oni nemali. A nikdy ju nebudú mať, lebo už nie sú medzi nami. Ale zostala taká skrska buzeranten, babelcen, ktorí vedia sa predať za 2 cigarety, za 5 korún, za 3 korún. A s takými ľuďmi pracovať a robiť a niečo dokázať, jak romský národ, a nikdy nedá. Lebo taký ťa zradí za 2 cigarety. Nemôžeš takýchto ľudí pripočítať do romského národa, lebo to sú zradcovia, ktorí ťa predá za 2 korún, za 2 cigarety. A s takým ja do vojny nemôžem ísť. Nemôžem povedať, že poď, že ja budem chrániť a brániť teba a dám za teba aj život. Za takého nemôžem dať život. Čo ma predá za 2 cigarety. Abo za, na druhej strane za 5 eur, alebo za kilo železa ma predá. Nemôžem s takými ísť do vojny a bojovať.
Nedá sa. To sú zbabelci. To sú zbabelci. Nie sú to chlapi. Dahin buzeranta, sarmelenge penav. Nie je to dobre ani pre romský národ, nie je to dobre ani pre nás, nie je to dobre ani pre jeho deti, ani pre jeho ženu. Takže všetku túto vinu, čo dávam, čo je chudoba, dávam týmto chlapom. Nikdy nebudem uražať ženy, je mi ťažko za tou chudobou, je mi veľmi ťažko za deťmi, plačem. Ale keby som videl na vlastné oči toho človeka, kto má 8 detí a v akých podmienkach, ja osobne by som ho tak vyfackal. Len za toto, že 8 detí spravil a nemá ani korunu, ani strechu nad hlavou a ešte deťom nevie doniesť ešte ani obyčajnú pitnú vodu. U mňa to nie je ani rodič, nie je to ani chlap, ani nič, ani vojak, ani, nie je to nič. A takýchto ľudí ja nebudem podporovať. Nepošlem ani cent. Ani cent. Keď jemu nie je ťažko za vlastnými deťmi, keď jemu nie je ťažko, tak nebude ťažko ani mne. Keď on sa nevie pozrieť na svoju ženu, jak vyzerá a dookola pozrieť sa na svoje deti, v akých podmienkach žijú a jak žijú a neplače. Ja keby som žil v takých podmienkach a mal ženu a 8 detí a takých, ja by som množstvo plakal. By som boskal ruky a žene, že čo som spravil. By som mu žiadal na kolena o odpustenie. By som jej non-stop česal vlasy, aby som jej hovoril, že prepáč mi, čo som spravil. Odmúk mangie. Ale nesedel by som doma. By som urobil všetko možné, že by mala moja žena. By som chodil, ja neviem, nie je jedno čo, ale by som chodil, robil by som, aj modré z neba by som donesol, lenže by sa najedli. A nečakal by som to mi, čo posle, nejaký Milanský. Milanského dostok neberte, o Milanskom sa nebavte, o Milanský takýchto ľudí, takýchto Romov už nebude podporovať ničom. Lebo to, čo ste si spravili, tie podmienky, ten život, je aj vaša vina. Nemôžete dávať vinu len na gádžoch a nemôžete dávať vinu na úžerákoch alebo na ostatných Romoch. Toto, čo ste si navarili, to si aj zjedzte. Každý človek, každý dospelý človek robí preto, že by sa mal dobre. To je jedno jak. Len, že by sa mal dobre. Že by mal teplú stravu, teplú strechu, že by deti mali nejaké vzdelanie a že by tento život nejak išiel, že by prežil. Nie každý mal rúžovú záhradu. Nie každý mal tu moc sa narodiť milionárom. Ani miliardár. Ani môj otec, ani moja matka nie sú milionári. Ale ja som sa snažil. Snažil som sa. Aj keď sa nedalo. Boli dni, čo sme nemali aj my. Pamätám doma na Slovensku. Som tiež plakal, ale som robil. Robil som a hľadal som riešenie. Ale vy nehľadáte ani riešenie. Vám život, tento život veľmi vyhovuje. A tak vám je aj dobre. Tak tu chcete aj žiť. A len čakáte a hľadáte vinníkov a hľadáte vinu a dávate vinu furt na druhých. Keď to není gadžot a potom je to toten. Keď nie toten, tá sused, tak keď nie tá toten. V prvom rade hľadajte vinu sám sebe. Že čo ste to spravili a čo ste to za otec. Pozrite sa do zrkadla. Pozrite sa do zrkadla, poriadne sa pozrite a potom pozrite na ženu a na svoje deti. A porozmýšľajte, čo chcete robiť. Či toto ste chceli, zničili ste svoju ženu, jej krásu, jej ženskosť a zničili ste, nedali ste pre svoje deti nič absolútne. Nie ste žiadna inšpirácia pre svoje deti, žiadny otec a nemôžu byť na vás ani hrdé. Lebo ste ako rodič zlyhali na plnej čiare. Ste zlyhali. Takže v prvom rade robte s tým dačo, snažte sa, hľadajte si prácu, starajte sa. A nežiadajte, že niekto tento problém vyrieši za vás. Že príde nejaký Milanský a vám pošle svoje vlastné peniaze 500 alebo 300 libier. Tieto dobré časy už skončili. Tieto časy už skončili. Ja som vám nieraz, nie dvakrát pomohol. Naučte sa pomáhať a robiť a pracovať. Naučte už niečo robiť si preto. Nemôžeme vám len stále dávať. Nedá sa. Vy ste si na to zvykli. Vy ste si všetci na to veľmi zvykli. Že my Romovia, alebo z Čech, alebo zo zahraničia vám pomáhame.
Ale vy ste si už na to fest zvykli. Nedá sa to. Musíme pomáhať takým ľuďom, ktorí naozaj si to zaslúžia. Mladým vzdelaním, ktorí chcú študovať, ktorí ovládajú jazyky, ktorí sa chcú prebojať, ktorí chcú študovať tu v Anglicku na univerzite. Takých ľudí treba podporovať. Mladých, dať im šancu. Aj peniaze. Vyplatiť im školy alebo univerzitu. A nech študujú. Vyplatiť 12 000 libier a na rok a nech študujú. Toto treba podporovať. A nie takýchto ľudí, ktorí bezodpovedne, žiadna zodpovednosť robí žene 8 detí a nemá to žiadnu charakter, len plače a hľadá riešenia a hľadá kolo seba, kto je najhorší, ten je najhorší, ten je najhorší, to ten je najhorší. Všetci sme zlí, len ty si ten najlepší. Končili tie časy. Ani cent, ja sa opakujem a nevyzývajte ma v lajfách, buďte tak dobrí. Chcem povedať všetkým Romov, mňa, moje meno do ústok neberte, ani neopovážte sa spomenúť moje meno, nikde. Ja si to neželám. Milánsky Norbert, ja si to neželám. Boh Milánsky Norbert, čo poslal peniaze, už ani cen nepošlem. A keď pošlem, tak to musí byť človek taký, ktorý si to naozaj zaslúži. Ktorý uvidím v ňom snahu a uvidím, že chce tú zmenu. Len vtedy. Takýmto ľuďom a takýmto Romom ja pomôžem. Takže takýto krátky live pre vás, Romale, bol trošku drzdý, bol trošku sprostý, vulgárny, ale viete, aký ja som, Milánsky Norbert. Čo na jazyku, čo na srdiečku, to na jazyku. Delajte tento live. Aj so som nakerával nič, taký som. Tento ma pochopil, tento live to pochopil, vie, o čo rozprávam. Tento ma nepochopil, si to pretočte, alebo kerem som kamen. Je to už na vás. Či píšte komenty. Čo si myslíte vy o tom? Ja som povedal už ani cent, takže z mojej stránky všetko. Môžem podporiť len dobrých ľudí a tých ľudí, ktorí si naozaj zaslúžia. Z mojej stránky všetko. Baxa, Stipe, Savrenge, Milánsky Norbert z Londýna. A už nenatáčajte tú chudobu, prosím vás, nenatáčajte. Lebo s tou špinou, čo toto natáčate, dávate dole aj nás všetkých Romov. Zdieľajte tento live, dajte to na stránky a Baxa Stipe, zdraví vás, londýnska Trúvej, Milánsky Norbert a zdravím aj môjho dobrého kamaráta Štefana Ponga. Vidím, že tu si aj ty, Štefan. Neviem, Štefan, chceš ísť do liveku? Kam ste žalám do liveos? Akurát teraz som ťa, tak kde tu som ťa zachytil. Jej. Haló, počujeme sa? Jo, ahoj, ja sleduju tvoj live a môžu říct, že za 5 let si udělal jeden z najlepších liveů, kámo. Tobou dolu. Protože jsem rád, že jsi si uvědomil jednu věc. Že jsou mezi náma Romové a ty patříš mezi ně vlastně. Který bydleli i na osadách a Luník 9 patří mezi jedný z nejlepších lokalit. A řekl si prostě, že půjde. Nebude sedět, nebude koukat na bídu svých dětí a na to, jak se ničí jeho žena. Vlastně. Norbert, a takový jako seš ty, jsou hodně, co si to uvědomili. A tady píšou některý lidi, že jak si mají najít práci, když jsou na Slovensku. Hele, já odpovím za tebe, jo. Když budete sedět doma a koukat a přemýšlet, jak udělat peníze, nebo jak vám přijdou, v životě ničeho nedosáhnete. Já jsem žil v České republice 32 let a moje kůže, barva mojí kůže odpovídá tomu, že prostě jsem práci 10 let nesehnal po škole. Trošku jsem podnikal, ale chtěl jsem prostě nějakou tu
to, že mi dali Gáčové možnost vystudovat, tak jsem chtěl potom to nějak vrátit. Chtěl jsem nějakou tu hodnotu jim vrátit do té společnosti. Ale nedali mi šanci prostě, že jsem prostě tmavej. No tak jsem šel jinam, abych se postaral. Šel jsem hodně daleko, jsem jako ty, co v Británii. Ale některé domovy jsou až na Novém Zélandě, pro boha. Ano, v Kanadě, přesně. Abo v Austrálii, no, tak jisto. No, jeli 30-40 hodin, cestovali, i 50 hodin cestovali. Ano. Trápili se, rozumíte, jsou takový lidi mezi náma. Protože chtěli být vzorem pro svoje děti, chtěli něco dát do té společnosti, tak se sebrali a šli. Já rozumím, že jsou mezi náma Romové, který neví ani v jaký žijou zemi, neví jakým pořádným jazykem mají mluvit, neví jaký je hlavní město, jaký je politický zřízení, neví nic. Oni jenom ví, jako ty zvířata v kleci, že přijde jednou noc a jednou přijde den. A že mají plodit děti. To je sice fajn. Děti, víš, ale... jako děti jsou od Boha, to bereme, víš, ale tak určitá zodpovědnost jako rodič, víš. Prepad, že jsem ti skočil do slova, můžeš rozprávat. Pohodě, pohodě. No ale proto jsme tady my, některý Romové, který bychom neměli dávat lidem najíst. Ne, my máme dávat, my jim máme je naučit, jak se mají najíst. To, nějakou osvětu jim dávat. Od toho tady jsme. Jo, já už to říkám asi po milion pátý. Neučte lidi dávat jim ryby, ale naučte je rybařit. Je jednoduchý recept, který už říkali naši staří. Jo? To je tak celý, co jsem chtěl říct, jinak moc se mi líbilo tvůj live, protože já vím, že jsi trošku expresivní, jsi používáš někdy vulgarizmy, ale tak někdy to patří k životu. Ale ta pointa toho byla dobrá, moc dobrá a já ti za ní děkuju. Byl to tak trošku. No, mám přestávku, chci se najíst. Mějte se moc hezky a sledujte volby v Americe. Kdo vůbec vyhrál, já nevím, nevíš, kdo vyhrál? Nevím, ale sledujem, že vraj... Teraz je to také, že Trump, že zase asi bude on, že tam bude asi typ, že bude asi, ale ta uvidíme, no. Na tých 90% myslím, že to vyhraje on, ale tak, či to bude dobre pre nás, tak neviem. On aspoň říká, že chce zrušit všechno kolem covidu, tak když vyhraje a nekecá, tak to bude dobrý, si myslím. Tá, hej, toto by bolo super. No som veľmi rád, Štefan, že si prišiel do môjho živého vysielania. Trošku, vieš, aký som ja čo na srdiečku, to je na jazyku, vieš, a ja to podám tak, jak to cítim a proste mám toho už dosť, vieš, že toho... A nechám to tak. Budem končiť aj tento live už. To bolo. Určite, řekl si to, co si chtěl. Presne tak. Ja som byl niekoľkrát v tých romských osadách, tam proste tie srdce bolí, tam ti to nedá. A já jsem tam litoval právě nejvíc ty starý lidi hodně a hlavně ty děcka. Z toho mě to úplně bralo. Ale ty frajery, co tam byli zdraví a seděli a říkali, má nič nemám, nedají nič. A já mám na ně nervy takový, tě upozorňuji. Do teďka. A zdraví jsou. Když já vidím některý Romáky, co mají vysoký tlak, něco se srdcem, rozumíš tomu, jsou po infarktu a makají. Ty vole, normálně chodí do práce a dřou se. A pak tam vidíš 30-letého chlapa, zdravýho, ty vole, že by mohl vlámat skály. No zase už jsem já, už naštvaný, se na to vzpomenu. A má tam kolem sebe 20 dětí, jo, nebo to jsem přehnal třeba 8 nebo 7, jo. A řekne tam, nemají co jíst děti a to. No ty vole, já mám vždycky takový nervy na tady to, to si mi představit. Nic, hele, utočí mi přestávka, měj se hezky, ahoj. Ahoj, Štefan. Takže končím aj ja tento live a som veľmi... Robte si názor, aký vy chcete, Romale, proste ja som taký, čo na srdiečku to na jazyku, proste dal som to vonku to, jak som to cítil a... Proste sa to nedá, nedá sa to, lebo... Nemôžem, už nemôžem sa na to pozerať, nemôžem sa, lebo mám také nervy, mám fakt také nervy, že ten... Keby ten dotyčný prišiel, mele sa aj cím má rav, že pejal ma, ten muž nemal za ten pangerov. Taká nezodpovednosť, jak rodič, jak otec. Fuj. No nič, končina vada, lajfus. Bach sa s tým pensavo, le romenge, te delo del te žutinel, le romenge, aven go diaver, aven zorale. Chráňte sa, noste tie rúška.
dávajte pozor na seba, majte určitý odstup a myslím, že to skončí možno, že v januári. Keď vyhraje Trump, tak to zastaví a uvidíme, čo bude ďalej. No. Bach sa s tým pem, čaute. Delinec.